Správy televízie Severka. Záujem o udržateľné formy dopravy a elektromobilitu v našej krajine stúpa. Na cestách sa čoraz častejšie stretávame s automobilmi, ktoré používajú pre svoj pohon elektrickú energiu. Elektromobil používa ako zdroj energie akumulátor, ktorý musí byť pred jazdou nabitý z externého zdroja. Od kapacity akumulátora závisí dojazd elektromobilu, preto je nevyhnutné, aby s rastúcim počtom elektromobilov rastol aj počet nabíjacích staníc. 8. októbra sa za prítomnosti generálneho riaditeľa stredoslovenskej energetiky Zdeňka Schramla a primátora mesta Martin Andreja Hrnčiara otvorila prvá nabíjacia stanica pre elektromobily v Martine. Je to pilotný projekt, kedy mesto Martin v spolupráci so stredoslovenskou energetikou spúšťa prvú verejnú nabíjaciu stanicu, kde si majitelia elektromobilov budú môcť nabíjať svoje autá zdarma. Som veľmi rád, že sa nám to podarilo lokalizovať a bol to aj náš zámer k mestskému úradu. Chceme tým podporiť, aby ľudia aj prišli elektromobilom k mestskému úradu, aby si počas toho, ako si budú vybavovať svoje veci, či už na mestskom úrade, na okresnom úrade alebo na okresnej prokuratúre, mohli zdarma dobiť svoj automobil. Že celé finančné náklady znáša stredoslovenská energetika a mesto Martin je vybudovaná, tieto elektrostanice budú vybudované na mestských pozemkoch, čiže my sme prispeli priestorom a samozrejme zrýchlenou aktivitou pri povoľovacích procesoch. Nabíjačky sú ideálnym riešením pre každodenné využitie v miestach s dlhším parkovacím časom. Nabíjačka má elektrický výkon 22 kW a komunikácia elektromobilu s nabíjačkou prebieha prostredníctvom 3G SIM karty. Nabíjacia stanica pri Mestskom úrade v Martine je zatiaľ prvou v poradí, pričom v najbližšom období by mala pribudnúť ďalšia v blízkosti pešej zóny. Touto pilotnou spoluprácou mesta Martin so stredoslovenskou energetikou sa budeme snažiť aj ďalej pokračovať v budovaní infraštruktúry tak, aby tých nabíjacích staníc bolo čoraz viacej a prispejeme k tým samozrejme nielen k rozvoju elektromobility, ale aj k životnému prostrediu. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.